Ahojte, priatelia jazdeckého športu, koní a jazdeckého areálu Poprad Kvetnica. Na dnešný tréning sa prišla pozrieť aj malá Timea, ktorá sa u nás učí jazdiť, aby videla pred sebou cieľ, aby videla, čo sa vlastne učí a ako sa naučí ovládať koníka. Takže dnes to bude skoková hodina, zas odpratávanie trusu. Pracovať budú Corlando, Kortúš a Sanchez a na nich budú sedieť Táňa, Aneška a Vicky. Koníky už nám krásne chodia na prilnutí. Už sú uvoľnené. Pekne pozbierané. A krásne si klušu po jazdárni. Jazdenie na veľkom kruhu. Dvojice musia udržať rovnaké tempo, tak aby sa neporušili rozostupy medzi koňmi. Je to docela náročná úloha, lebo každý koň má iné tempo, pre neho prirodzené. Jazdec mu musí vnútiť to, ktoré je potrebné, aby udržal rozostup za koňom, ktorý ide pred ním. Krása pohybu. Od jazdcov to vyžaduje veľké sústredenie, aby dosiahli takúto súhru. Thank you.
tlačíš. No. Ruky. Hej. Na oťaži. Čím najbližšie na oťaži tie koníky. Zasadu na výtažu. A chvíľu oddych, klusanie na voľnej oťaži, aby sa koníky nadýchali, prekrvili svaly, uvoľnili sa a za chvíľočku pokračujeme ďalej. Opäť na prilnutí. Skráci, aby si nešla prvá na skok. Pichni sa za koňa, hej? A už pôjdeme. Jazdarenská práca je veľmi náročná vec.
absolutná spolupráca medzi jazdcom a koňom. Tak isto Táňa ako Orlando. No a Aneška so Sančom robia veľké pokroky. Výborne, teraz ho pochvál. A máme tu jednu veľmi milú udalosť. Že včera naša malá Tinea mala 10 rokov. Ideme gratulovať. Ja ti gratulujem tvojim 10. narodeninám. Ťažké to bolo, veľmi ťažké, uznávam, ale bez ťažkej práce sa výsledky nedostali.